1. apríl 2024, Pieskovcová baňa, Príbelce po návšteve Evangelického chrámu, nádherného a historického. Pokračujeme tu Pieskovcovej bani, je to odtiaľ si slabý kilometr a takto to tu vyzerá a ľudia hľadajú tu žalčie zuby, pozostatky. Tak ešte raz, takto to tu vyzerá bez návštevníkov. Sa nechystáme. Koniec našej 5-dňovej trasy, nášho putovania po juhu Banskobystrického kraja.